Najvyššia hora amerického kontinentu Aconcagua v Južnej Amerike dosahuje takmer 7000 metrov. Najmä výška, často prichádzajúca prudká výchrica, známa ako Viento Blanco, sťažujú výstup na jej vrchol. No ďaleko na severe Ameriky, takmer na severnom polárnom kruhu, sa nachádza ďalšia z najvyšších hôr sveta. Hora o trochu nižšia, ale oveľa nebezpečnejšia. Meria 6192 metrov a mnohí ju považujú za najchladnejšiu horu sveta. Jej názov je Mount McKinley a Indiáni jej dali meno Denali. Nachádzame sa na Aliaške a 4000 výškových metrov nad nami je vrchol Denali. Čo povedať k tejto expedícii? Pripravovali sme ju naozaj veľmi dlho. Posledné 2-3 roky to bolo už veľmi intenzívne, pretože sa zrušili víza a už naozaj nebolo na čo čakať. Mount McKinley patrí medzi 7 najvyšších vrcholov kontinentov, tzv. Seven Summits. Žiadna z týchto hôr nie je ľahká. No na najvyššej hore severoamerického kontinentu čakajú horolezcov teploty okolo -40 stupňov, nedostatok kyslíka, kilometrové pochody bez nosičov a počasie extrémnejšie ako na Mount Evereste. Bolo ťažké zostaviť tým priateľov, ktorý by bol schopný dosiahnuť túto veľmi náročnú extrémnu horu a nakoniec sa nás zozbieralo 12 rôznych, no hlavne nekonfliktných ľudí s rozdielnymi skúsenosťami, ale rovnakým cieľom. Takže toto je náš tým. Ja verím, že táto expedícia bude úspešná, lebo všetci, čo sme tu, sme takí priatelia hora ľudí, ktorí sa pohybujú v horách. A ja verím, ak niečomu v živote verím, je tá viera, vzájomne prospešný dialog s horami. Ak vy budete s úctou a v živote s úctou pristupujeme k horám, tak aj tie hory sa nám za to odvďačia. Oni to vedia. A či je to tu alebo kdekoľvek na svete, aj McKinley vie, že my sa správame vždycky všade, kde sme k horám s úctou. A McKinley nás už čaká, my ho pozdravíme odtiaľto a verím, že ten dialog, ktorý budeme viesť aj s touto horou, bude naozaj korektný obe strany a že sa nám to spoločne podarí a že potešíme horu i nás tým výstupom na ten najvyšší bod Severnej Ameriky. 26. júna pristávame v Anchorage, najväčšom meste Aliašky. Tu dokúpime všetky potraviny na 3 týždne a chýbajúci materiál. Na druhý deň odchádzame do Talkeetna. Všade prítomné kárované košele a zarastené tváre nám pripomínajú postavy z westernových filmov. Ešte nás čaká povinná prednáška na rangerskej stanici a odlietame smer Denali. Je to zvláštny pocit, keď o nejakej hore dlho počúvate a myslíte si, že tam nikdy nepôjdete. Zrazu sedíte v lietadle a pred sebou máte ľadové Aliašské hory. Na vrchole tej najvyššej je usadený veľký oblak a vy si hovoríte, nechcel by som tam teraz byť. Aj keď všetko nasvedčuje tomu, že tam práve idete. Lietadlo pristálo na ľadovci vo výške 2200 metrov. Vedúcim expedície je Martin Nemček. Ťažko povedať, či má šťastie alebo dobrý cit, ale jeho expedície bývajú úspešné v počte ľudí na vrchole. Tak akú partiu dal dokopy tento raz? Takže ja vás predstavím. Začnem Dodom. Toto je Dodo. Odkedy sa narodil, nestarne. Oficiálne ho vyhlasujem za maskota tejto expedície. No pri ňom skutočne nevieme, čo nás čaká. Ostrovy, vodička, pove plávať. Zatiaľ nič nenasvedčuje tomu, že tu býva taká povestná zima. Jedna z najchladnejších hôr sveta nám ukazuje svoju lepšiu tvár. Ale iba na chvíľu. Už o pár hodín je počasie typicky aliašské. Pocity? Ešte žiadne. Uvidíme, keď začne šlapať do kopca. Ale ideme do toho. A do kopca začíname šliapať hneď na druhý deň.
začiatku som mal trošku pochybnosti o tom, že či tá partia proste je schopná na ten kopec vyliezť vzhľadom k tomu, že je to nejaký vyhlásený štít Zemegule, kde teda poveternostné podmienky, obťažnosť, výška sú veľkým problémom a nebolo mi jasné, že či chalani, ktorí nejako nelezú a nevenujú sa extrémne horolezstvu, sú schopní podať taký výkon a nakoniec som bol veľmi milo prekvapený tým, akú partiu Maťo zoskladal. Pomaly si začíname zvykať na obrovské rozmery týchto hôr. To, čo sa nám zdá blízko, je v skutočnosti 3-krát ďalej. Ďalší člen expedície sa volá Peťo. On je absolútne nekonfliktný, že môže ho natrieť na chleba, zješ ho a vôbec si on za to nič nespraví. Takzvaný bezproblémový človek, ktorý jedine povie áno alebo nie, ale väčšinou povie áno. Už tam to bude lepšie. Základná otázka, ktorú musíte vyriešiť predtým, ako na McKinley odídete, je, či si zobrať lyže alebo snežnice. Ak ju nevyriešite predtým, tak ju určite vyriešite potom, keď tam budete. Zrejme tie lyže sú naozaj lepšie. Podľa mňa dobré je mať so sebou lyže. Lyže? Určite by som zobral lyže. Takto ja si myslím, že veľmi dobrým ťahom bolo, že sme mali lyže. Dalo sa to konfrontovať, pretože chalani mali snežnice, my sme mali lyže. Na dnes bolo šlapania dosť. Je na čase oddychnúť si. No takže ďalej tu máme Miloša. Musím povedať na neho, že on má krásnu frajerku. Fakt? Úplne Aj sa podeli? Ačko s tajomstvom, proste nič jej nechýba. Len poriadny chlap. Tak Miloš, aké sú tvoje pocity? Absolútne skvelé. Bola to asi jedna z najťažších hôr, aké som kedy bol. A myslím, že to naozaj stálo za to. Je to veľmi náročná hora a o to viac si to cením teda. Je tá hora fakt náročná. Lebo každý deň urobiť 1000 metrov prevýšenia. Čo možno ani neznie, že je to veľa. Proste zoma 1000 vybehneš a v rámci ani nie tréningu, ale toho, že ideš vyvetrať včerajšiu opicu. Hej. Ale tých 1000 metrov tuto, v týchto výškach, v týchto podmienkách je predsa len niečo iné. No táto hora má aj jednu výhodu. Nikdy tu nezapadá slnko. Dá sa teda postupovať aj v noci. Lenže noci sú tu extrémne mrazivé, takže lepšou alternatívou je predsa len spánok. Aká bola noc? Super. Super sa spalo, že? Kokos, ale ten večer, vy ste to premeškali, to bola úplne že nádhera. Sa to rozplynulo, taký zo včera. Nádherný pohľad. Nádherný. Som sa kochal, kým sa len dalo. Až do 3:45. Čo toto je super, že to je takto dlho slnečko. Vždycky najčas sa to vyčaslí. Samozrejme, počúvali sme o tejto hore veľmi ťažké príbehy, hlavne z hľadiska počasia. To počasie je tu veľmi zlé, častokrát sa tu zatiahne hora na niekoľko dní. Extrémne počasie trvá skutočne niekedy týždeň, niekedy 2 týždne a všetci horolci čakajú, keď sa vytvorí nejaké okno. Počasie na Denali má na svedomí jej poloha. Blízkosť polárneho kruhu a Tichého oceánu spôsobuje, že táto hora má jedno z najhorších počasí na svete. Teploty sú extrémne nízke, často sa vyskytujú silné výchrice a sneženie. A toto nám napadlo od večera do rána. Strašne veľa snehu, padajú laviny a cesta nie je. Je tu ďalší Peťo, pochádza z takej lezeckej meky z Novej Bane. A podľa toho, že aký má výraz v očiach, má strašne rád ženy. A ženy jeho? Viac sa treba spýtať jeho. McKinley. Hora plná očakávaní pre mňa. Ukázala nám, ako tu vie byť teplo. Ukázala, ako vie byť zima, že človek hýbe, aby mu nemrzli končatiny. Ukázala, ako blízko vie byť tragédii. Keď sme vystupovali do tábora Basin na traverze za miestom nazývaným Windy Corner, spadlo niekoľko veľkých kameňov. Jeden z nich preletel medzi Dodom a Peťom. Boli sme naviazaní a nedalo sa nič robiť.
Kamene našťastie nikoho nezasiahli. Pozerám, čo sa deje. Už som videl taký strašne veľký balón, vieš. Rozmýšľam, ja Dodo. Ja neviem, strašne veľký, ale pekný zážitok. Po 3 dňoch a prvej nebezpečnej situácii sme v tábore Basin. Je to rovná ľadová plošina priamo na úpetí 2-kilometrovej západnej steny Mount McKinley. Odpočívame, varíme, snažíme sa dodržiavať hygienu. Stretli sme miestneho amíka, ktorý tu bol už 20 krát. Je horský vodca a teraz so sebou zobral aj celú rodinu. This climb is my wife, son, nephew, kind of family trip. How long have you been here? In the camp? 18 days. 18 days already, huh? I live here. It's my home. Aj my robíme všetko preto, aby sme sa tu cítili ako doma. Mám krásne pocity z tohto prostredia. Je to síce trošku také americké, ale už hlboko v tých horách to až tak necítiť. Je to naozaj nádherná hora. Ponúka horolcom všetko, čo si môžu prijať, na čo sú zvyknutí a čo očakávajú. Mám ťa, neboj, pohoda! Obrovské ľadovce s trhlinami, lezenie, strmé exponované hrebene, zaistené úseky, ťažké traverzy, nadmorská výška porovnateľná s nižšími 8000-kami Himalájí. A nádherné ľadové prostredie, ktoré nemá obdobu na celom svete. Je to veľmi dobrý človek, dobrý priateľ, kamarát, nikomu neublíži ani muche. A určite sa o neho budeme byť, kto s ním bude v stane, to vám poviem pravdu. Zatiaľ mi chutí jesť, som zdravý, takže je to v pohode. Števko, Štefán, Pišta, keď môže pomôcť, pomôže. Všade, kde treba niečo urobiť, je ako prvý. A čo vlastne treba? Pripravujeme čaj. Ťažký deň za nami, trošku. Pravím, ešte furt vládzeš tou kamerou, kokos potom dnešnom výkone. Si v pohode, počúvaj, vážne? Nie, hlava ma boli trošku. No, tak som rád, že aj teba, že nie som sám. To ma teší, fakt. Teda vlastne je mi to ľúto. Chceš pirulu? Nechcem, už si dal? Ne, ja to nežrávam. Hovorím, toto keď odtrpíš, potom je to v porádku. Keď to odžuluješ na začiatku, tak potom sa to dohoní. Tak trpím teda. A už mi je dobre inak zase. Už je lepšie? A vyliez z toho stanu, už to je námaha. Buch. Mnohé ženy, ktoré ja poznám, o ňom tvrdia, že to je absolútny sex idol a že ani Nicolas Cage, ani proste ani Brad Pitt, tak bereme ho do stanu, dobre? Absolútne na ňo nesiaha ani len počlenky. Človek potrebuje mať šťastie na tomto kopci, na počasie, pretože keď sa zavre obloha a začne snežiť a sneží 10 dní, tak človek môže byť namakaný ako chce, tak sa nikam nedostane. Samotný výstup sa už dá presne naplánovať, lebo keď skončí perióda zlého počasia, začne perióda dobrého a tá trvá väčšinou 3, trošičku niekedy aj 4 dní. A tam sa to opakuje s pravidelnosťou. Väčšinou býva 5 dní zlé, pričom 3 dní z toho sú dosť zlé a tie okrajové dni sa už zlepšuje, alebo teda zhoršuje a zlepšuje. A tam je indícia, že sa má zlepšiť teda k tej lepšej perióde. A vtedy sa vlastne všetci vrhajú na tie fixy a všetci idú hore. Hej? Ale treba ísť deň predtým. Nie už vtedy, keď je absolútne pekne, ale už keď sa končí tá perióda zlého počasia, už vtedy treba, hoci ešte vo fujavici, vyraziť. Dobre chlapci, ideme to skúsiť, počasie nám nepraje, ale... Ale ideme do toho. Hora nás určite pustí a neublíži nám. Zaslúžime si to. Pokračujeme z Basinu do výškového tábora High Camp. Cesta vedie cez zaistený 60-stupňový ľadový svah Headwall a následne po ostrom západnom hrebení. Bohužiaľ, predpoveď nevyzerala dobre ani na ďalšie dni. Z Basinu odchádzame za hustého sneženia. Snažíme sa uveriť Maťovej teórii o pravidelnosti počasia, ktorú predniesol pred pár mesiacmi v teple alpskej chaty. Obrovská úcta a vďaka patrí hlavne Maťovi, ktorý si myslím, že tým niekedy až nám ako individualitám horolezeckým nesedelo to, taký trochu
generálsky prístup, ale si myslím, že to je základ úspechu na tento kopci. Tým jeho entuziasmom a nadšením a vedel nás vypudiť k takým výkonom, kde boli úplne potlačené nejaké zásady, neviem, aklimatizácie a vravím, klobúk dole pred Maťom, že dokázal strhnúť tých chánov k tomu, že išli, proste chceli a ďalej a motivovaní ďalej posúvať sa a Maťo je napriek svojím zdravotným problémom, opuchnutej tvári, neviem akému trápeniu s tým spojenému, že dokázal tak tú partiu motivovať a nať stále dopredu. Jedným z najkrajších na celom výstupe je ostrý hrebeň medzi táborom Bejzín a High Camp. Prestalo snežiť, vyšlo nikdy nezapadajúce slnko a začala byť strašná zima. Vystupovali sme v 2 skupinách. Maťo s prvou skupinou už bol v High Campe a nás čakal najnebezpečnejší úsek hrebeňa. Konečne tam má gule. Nie? Ale možno až pri veľké. To sú už konské gule. Dobre, chlapci, dávajte si pozor, hrebeň je dosť exponovaný. Na niektorých miestach sú aj také slučky z karabíkov, kde sa dá tak zaisťovať, takže je to na vás. Rozhodne doporučujem, sú tam veľké zrazy, aj doporučujem vyspieť sa minimálne v lanovom družstve, lebo keby sa tam niekto pošmiekol, letí 1000 metrov dolu. Je to exponovaný strmý hrebeň. Prepínam. Ľudo chce vedieť, ako naši pitoni hrali prípravný fotbal. Že ak nevieš, tak to máš zistiť. Prepínam. No pokúsim sa, uvidíme, čo to môžeme robiť. Prepínam a končím, budem stále na príjme. To sa nedá chytiť dých. Je to ťažká hora. Treba sa na hlavne psychicky pripraviť a treba sa pripraviť na to hlavne psychicky, že ten sneh, ľad, proste stále prevaranie vody, mysleť na to, veľa tekutín. Unavení a vyzimení konečne dorážame do High Campu. Tak čo povedať, no, sme 5 hodín od vrcholu najvyššej hory Severnej Ameriky. V podstate sme na vrchole, keby sa nás niekto pýtal niekedy, že či si bol na Kyni, tak ja by som asi povedal, že hej, naozaj treba povedať, že sme na tej hore. To, že sme nedosiahli ten najvyšší bod tejto hory, to je už o prírode a o tom našom dialogu s ňou a či nás zajtra pustí, to nevieme, to uvidíme. Každopádne na Kyni sme už boli teraz a či dosiahneme ten najvyšší bod, to sa rozhodne zajtra. Ďalej tu máme Duška. Je to človek, ktorý má obrovské renome v horách a je pre nás mnohých veľkým lezeckým vzorom a ostatné povie on. Vieš čo, ja ti môžem povedať hneď. Tak, jak je dneska, tam by som nešiel vôbec. Čiže ja by som to nesil. V takom stave, jak to je teraz, vôbec nie. A zajtra neviem, či sa moc otočí, ale asi už nie. Myslím si, že napadlo naozaj do snehu. Všetko sa rozhodne o pár hodín. Uvidíme, ako ten sneh sadne alebo nie. Ja sa prikláňam k tomu radšej zísť a prežiť, ako ísť do niečoho, čo nevieme. Záleží aj od počasia, no ak bude takto, že by to vyfúkalo, Boh vie, možno, že bude dobrá cesta hore. Bol som už v podstate zmierený s tým, že sa to zrejme nepodarí, ale aj tak som mal z tejto expedície absolútne skvelý pocit, už len byť tu v tomto prostredí, vidieť tie nádhery tejto hory, bolo absolútne famózne a bez toho, aby sme vystúpili, to bol naozaj nádherný výlet. Myslím, že by sme to mohli skúsiť. Mohli by sme to skúsiť, ak nám bude prijať počasie. Chlapka! Rozhodnutia na horách sú často zvláštne. Ešte včera sme boli presvedčení, že hore nejdeme a dnes všetci stúpame na vrchol dúfajúc, že to vyjde. Z High Campu sme vyrazili ráno 6. júna o 10. hodine. Cesta do sedla Denali je vlastne dlhý travers v nebezpečnom lavínovom svahu. Deň pred tým, ako sme dosiahli vrchol, to vyzeralo tak, že sa nám to asi nepodarí. Nasnežilo strašne veľa snehu a tie svahy, ktorými by sme museli prechádzať, boli veľmi lavinózne. Nám síce na začiatku vychádzalo všetko, ale predsa len boli veci a časti ako v tých 5200 metroch, kedy sme vlastne čakali čo a ako. A ja sám osobne už som bol psychicky naladený na to, že už ani hore nejdeme.
Áno, mali sme veľké šťastie na podmienky. Tým, že aj ten deň, keď 2 dní snežilo, sme vyčkávali, čo bude a nakoniec vyšiel taký deň, že do toho lavinového traverzu, do Denali Pass sa dalo ísť, ako boli pred nami Rusi a to nás tiež tak pomklo. V Denali Passe na nás okamžite útočí silný vietor a pocitovo sa zima výrazne zvyšuje. Denali je verná svojej povesti. Let me pray for the prayer. Give me confidence. Bolo tu treba nielen tú pripravenosť celého tímu, nielen tú logistiku, ale aj to šťastie, aby sa nám to otvorilo a aby nás tá hora prijala. Záverečný ostrý hrebeň plný obrovských prevejov bol poslednou prekážkou na ceste k vrcholu. Vyššie sa už ísť nedá. Pod nohami máme celú Severnú Ameriku. Expedícia bola úspešná. 8 z 12 členov tohoto tímu sa dostali až na vrchol tejto veľmi extrémnej, zradnej, chladnej a ťažkej hory a sme naozaj veľmi šťastní. Túto expedíciu som plánoval už 10 rokov a dlho som otával, čakal a hľadal som nejaký vhodný tím, ktorý by bol túto jednu z najťažších, najchladnejších a najextrémnejších hor sveta a s nami absolvovať a ten tým sme skutočne našli a pre mňa je to česť byť s vami tu na tomto vrchole. Strašne vám veľmi pekne ďakujem. A takto vyzerá pohľad z najvyššej hory severoamerického kontinentu. No pocity, ktoré máme na vrchole Denali, ťažko dokáže zaznamenať kamera či fotoaparát. To jednoducho treba prežiť. Myslím si, že každý z nás, ktorý tu bol a hoď aj nedosiahol vrchol, si odnáša niečo v sebe, ktoré my chlapi potrebujeme. Ja hovorím, že každý z nás, a už nie sme najmladší, sa potrebuje v živote tak trošku utvrdiť v niečom. Žijeme v strese a toto čisté nádherné prostredie v nás niečo prelomilo, niečo naštartovalo, niečo tu a s tým sa vraciame naspäť domov do ďalšieho života.